Aj úspešným streleckým pokusom za 3 body. Na druhej strane Glover. Takné rýchle prenesenie hry. Skoro ešte pred 30-kou s bohatými skúsenostiami. Zatiaľ čo hostia sa presadili len 4 z 11. Dôrazný Glover. Pripísal si 2 body a to dokonca aj s faulom. Opravujem. Ivan Jackson. Ukrojiť nejaký ten hrací čas z druhej štvrtiny. Ani tentokrát to spod koša nevyšlo. Ešte v páde zakončil. Dobre, momentum hry aktuálne držia pevne vo svojich rukách, lenže Dean teraz pod veľkým tlakom stratil loptu. Prievidza opäť s aktívnejšou, vysunutejšou defenzívou, aj keď teraz chýbal.